Všetko, čo potrebujete vedieť o akciových trhoch, bolo pred pár rokmi zhrnuté v jednom článku časopisu Wall Street Journal s názvom Lekcie od investora s poškodeným mozgom. Autori v článku zdôvodňujú, prečo si ľudia s miernou poruchou mozgu počínajú ako investori lepšie, než ľudia s normálnymi mozgovými funkciami. Dôvod je ten, že mierne mozgovo postihnutí ľudia nemajú schopnosť empatie. A to je kľúčové. Ak nie ste schopní vcítiť sa do iných, budete dobrým investorom. A tak Wall Street zamestnáva tých, ktorí túto schopnosť nemajú. Ľudia, ktorí tam pracujú, rozhodujú a obchodujú, nemajú ani najmenšie výčitky svedomia a ani vo sne ich nenapadne, že to, čo robia, môže výrazným spôsobom ovplyvniť životy iných ľudí. Správajú sa ako stroje, ktoré akoby nemali duše. A keďže Wall Street by najradšej ušetrila aj na ich platoch, začína ich nahrádzať počítačmi. Investičná banka Goldman Sachs bola nedávno zapletená do burzového škandálu. Do siete akciového trhu v New Yorku pripojili počítač, ktorý predbiehal všetkých obchodníkov na burze a svoje obchody vykonával tak, že odsával drobné sumy z burzy. Počas jedného kvartálu minulého roka mali 30 alebo 60 ziskových dní po sebe bez jediného stratového a zarobili na tom každý deň milióny dolárov. To je štatisticky nemožné. Keď som pracoval na Wall Street, fungovalo to tak, že každý podplácal svojich nadriadených. Makléri podplácali vedúceho kancelárie, vedúci kancelárie podplácali regionálneho obchodného riaditeľa. A regionálni obchodní riaditelia zase podplácali národného obchodného riaditeľa. Bolo to úplne bežné. A kto zo zamestnancov burzy dostal na Vianoce vždy tie najväčšie odmeny? Vedúci kontroly a dohľadu. Nakoľko ste v súlade so zákonom, teda závisí predovšetkým od toho, či dokážete kontrolora podplatiť, aby vám potvrdil, či pravidlá dodržujete. Ako sa z podvodu stal systém? Podvod už nie je len vedľajší produkt. Je to sám systém. Dá sa to prirovnať k starému vtipu Woodyho Allena. Pán doktor, môj brat si myslí, že je sliepka. A doktor na to: dajte mu tieto tabletky a problém bude vyriešený. Chlapík odpovie: ale pán doktor, vy mi nerozumiete. My tie vajíčka predsa potrebujeme. Rozumiete? Obchodovanie s podvodnými pohľadávkami medzi bankami, aby mali zisk a odmeny, sa stalo hnacím motorom rastu HDP celej ekonomiky USA. Prebiehajúce transakcie a obchody nie sú kontrolované nikým a ničím. Ak by som napísal 20 miliárd dolárov na servítku a predal ho banke JP Morgan a JP Morgan by napísala na inú servítku tiež 20 miliárd dolárov a potom by sme si tie servítky pri bare vymenili a navzájom by sme si vyplatili 4% na celkovej sumy ako poplatok, zarobili by sme si peknú sumu na naše vianočné odmeny. Každý z nás by mal v účtovných knihách servítku s nápisom 20 miliárd dolárov, ktorý nemá žiadnu reálnu hodnotu. A to až dovtedy, kým sa systém dostane na pokraj krachu, pretože už nebude schopný absorbovať ďalšie falošné servítky. A potom pôjdeme za vládou, aby nás zachránila. A kvôli Wall Street a globálnemu akciovému trhu máme dnes v obehu podľa skromných odhadov približne 700 biliónov dolárov v podobe nezaplatených podvodných pohľadávok, nazývaných deriváty, ktoré čakajú na svoj kolaps. Táto suma je 10-krát väčšia ako hrubý domáci produkt celého sveta. Zároveň sme však svedkami záchrany korporácií a bank vládami. Čo je komické, pretože vlády si tie peniaze samozrejme v tých istých bankách požičiavajú. Taktiež možno pozorovať pokusy o záchranu celých krajín konglomerátmi iných krajín prostredníctvom medzinárodných bank. Ale ako týmto spôsobom zachránime celú planétu? Na svete nie je jedinej krajiny, ktorá by nebola zadlžená. Reťazec krachov suverénnych krajín, ktorý dnes zažívame, je z matematického hľadiska len začiatkom. Odhaduje sa, že len v Spojených štátoch by sa daň z príjmu musela zvýšiť na 65%, aby sa pokryli výdavky na splácanie dlhu, a to len v blízkej budúcnosti. Ekonómovia dnes predpovedajú, že o pár desaťročí skrachuje po celom svete 60% krajín.